Aj v seniorskom veku sa dá čas tráviť záživne a plnohodnotne. Seniori majú túto možnosť aj vďaka novému centru aktívneho starnutia, ktoré vzniklo v centre mesta. Hlavnou myšlienkou je to, aby sme vytvorili taký priestor, kde sa môžu seniori stretávať a aktívne sa zapájať do bežného života. A na základe toho sme vytvorili rôzne kurzy, ktorých sa môžu zúčastňovať. Kurzy sa začali len tento týždeň. Seniori sa učia, ako pracovať s IT technológiami či ako na zdravú výživu. Včera sme teda preberali zapínanie, vypínanie teda počítača, potom vlastne písanie a tie základné veci, ktoré vlastne pre mňa je všetko vlastne nové, takže sa musím sústrediť a potom doma to skúšam. Hlavne tu napríklad vymazovanie fotografií, som nevedela, aj nasahovanie a všetko. Tak dnešné menu je sú cuketovo mrkvové plácky a medzi tým, ako sa budú piec, tak si spravíme nejaké zdravé smutičko. Zvyknete aj vyvariť takéto, že zdravé recepty? A... Nie, my nie. Čo také? Po starom. Čo zvyknete vy? Variť. Čo je také vaše najobľúbenejšie? Polievka, mesko. Kuracia polievka. Zarežeme kuru, navaríme dobrej polievky a tak polninku. Takže toto bude taká novinka gastronomická pre vás. No. Myslíte, že sa najete? Hej, schudneme chodem. Kurzy pre seniorov sú zdarma. Kurzy remeselných prác, prípravy zdravej výživy či pohybových aktivít vedú odborníci. Sú to odborníci z danej oblasti, každý sa tej danej téme venuje a v rámci svojej či už podnikateľskej činnosti alebo v rámci svojho stáleho povolania. Ak sa seniori v danej téme kurzu nájdu a budú mať záujem, môžu sa stať jeho ambasádormi a poznatky z lekcií posúvať ďalším záujemcom. Barbora Šalčian, Telke.